Ahojte, ja vás vítam u môjho nového videa. V dnešnom videu sa budem venovať tipom na knižky pre deti do 2 rokov. Samozrejme, to neznamená, že staršie detičky si nemôžu prečítať tieto knižky, ktoré tu mám pre vás prichystané, ale keďže môj syn nedávno oslavil 2 roky, tak som toto video ohraničila práve týmto vekom. Mám tu pripravenú naozaj veľkú kôpku knižiek, takže sa poďme rovno do toho pustiť. Samozrejme, vám potom tie knižky popíšem aj pod video, do toho popisku, aby ste vedeli ich názov. A ja som ich zároveň rozdelila do takých rôznych kategórií, takže môžeme začať tou prvou. A tá prvá kategória je teda knižky pre babetka v podstate od narodenia. Takže poďme na to. Prvé dni, keď sa bábätko narodí, vidí iba čiernu, bielu, poprvé takú sivú farbu a žiadne iné farby mu nič nehovoria, ten zrak sa samozrejme stále zdokonaluje, ale pre začiatok, pre tie prvé týždne, mesiace je najlepšie detičkám ukazovať alebo teda aj čítať knižky, ktoré sú v čierno-bielej, prípadne neskôr aj červenej farbe. Ja som teda začala našou prvou knižkou, ktorú sme mali, ktorá nie je taká úplne typická, pretože je to Leporello a je teda takto, ono trošku šuští, tak sa ospravedlňujem, je takéto čierno-bielej farby. Ja som mu túto knižku dávala, v podstate keď som ho dala na brúško, tak aby si mohol čítať, takže mával väčšinou na zemi, on sa stále viac a viac za ňom obzeral, keď teda ležal alebo bol teda na tom brúšku, no a už keď bol starší, tak z tej druhej strany sa dala potom takto otočiť. A tam už mala teda trošku viac farieb, nie len čiernu a bielu. Zároveň bola táto knižka, teda toto Leporello zaujímavé tým, že malo takúto hviezdičku, ktorú mohol okúsať a dalo sa po prípade pripnúť aj na detskú postielku, pretože tam bol takýto suchý zip, takže sme to mohli dať na detskú postielku. A super to bolo aj v tom, že sa dalo kedykoľvek to Leporello, dať do práčky a oprať, keďže je to taký dobrý materiál. Takže toto je prvá vec, ktorú sme mali. Ďalšiu knižku, ktorú by som vám chcela ukázať, je prvá čierno-biela knižka pre bábätko, zvieratá. Ono takýchto knižiek je naozaj veľmi veľa. Akurát tu ide preletieť vrtuľník. Nevadí. Je ich teda naozaj veľmi veľa a tým, že ju malý čítal fakt od malinkého bábätka a hlavne aj v období, keď si dával do úst všetko, čo videl, tak je tu trošku taká okúsaná, ale nevadí, ja som ju už musela aj zalepiť. Pri tých deťoch proste niektoré knižky skončia aj takto. No ale teda ukážem vám od blízka, kde sú vlastne takto zvieratka. Takže na každej strane je iné zvieratko. Z tej farby, ako som spomínala, sú také čierno-biele, takže naozaj to dieťa to časom aj viac vníma. A ďalšiu knižku čierno-bielu, ktorú malý dostal, tak bola takáto o malej kravičke. A tu dostal myslím, že od starkých a ona bola zaujímavá tým, že je tam vždy nejaký taký krátky text a zároveň táto krajička ako taká maňuška, takže malého to veľmi bavilo, keď už bol taký trošku väčší, som na to veľmi zabávala, smial sa, keď som mu takto robila tou krajičkou, tak ho to veľmi bavilo. Táto knižka, ktorú práve držím v rukách s názvom Čas ísť spať pandička, má čo to naozaj za sebou, pretože už som musela niekoľkokrát aj zalepiť, je aj dosť ožužlaná, naozaj malého veľmi bavila, veľmi sa mu páčila, takže tak aj vyzerá. A zaujímavé je práve tým, že v tejto knižke si dieťa ako keby môže prezrieť a učiť sa to, aký režim nastáva, keď ide noc, keď ide teda spinkať. S tým, že na začiatku sa teda ukazuje to, že keď sa ide okúpať, čo robí, potom si ide vyčistiť zuby, nasunie sa v posteli, číta knižka a potom teda si dá pyžamko a ide spať. A zároveň potom dieťa môže na nej aj ukázať to, ako panička zavrie oči. Ukázali sme si teda knižky, ktoré sú určené malým bábätkám a teraz sa už presuniem do veku trošku vyššieho a to konkrétne približne okolo pol roka. Alebo, no nechcem to takto úplne ohraničovať, pretože samozrejme to mohlo že čítať aj dieťa skôr, neskôr, ale teda dajme tomu, že toho pol roka. A tu by som vám chcela určite ukázať knižky, ktoré sú takéto malinké, sú úplne ideálne do maličkých ručičiek, tie deti si ich vedia pozerať, prezerať, sú na rôzne témy, napríklad farby, obdobia, slova, tu máme hračky, čísla, tvary, protiklady, čas a v aute som ešte zabudla dopravné prostriedky. V podstate my ich využívame aj teraz, ale sú ideálne práve kvôli tomu, že si ich dieťa môže vziať do ruky. Nie je tá knižka pre neho veľká a tie obrázky sú na nich také zrozumiteľné a pekne nakreslené.
Teraz by som vám chcela ukázať knižky, ktorého malého veľmi bavili, ako všetky tie ďalšie. Toto slovo tu budem asi veľmi často používať. Ale bolo to teda knihy, ktorých mohol stránky posúvať, mohol tam nejako zvieratka posúvať a toto sa mu veľmi páčilo. Ale ja sa budem hlavne venovať teraz týmto dvom knižkám, ktoré máme doma. Táto knižka od Svojtky Minipédia, my máme teda konkrétne farby, ale sú rôzne knižky, tu je napríklad zobrazené, až ďalšie tituly sú Farma, Telo, Lúka a ja ešte viem, že je aj Stavba napríklad, alebo Telo a tak podobne. Telo som spomenula. V tejto knižke objavujeme svet farby, teda dieťa môže takto prstom posúvať a vie si tam zobrazovať ďalšie farby. Na každej strane je zobrazená iná farba, sú tam nejaké veci, ktoré teda nesú túto farbu červenú, následne modrú, žltú a zelenú. Takisto ako vidíte, už som tú knižku teda musela pozliepať, pretože mali ju veľmi oduševne nečítal. A ďalšia knižka, ktorú vám chcem ukázať, je Mladetá z farmy. Vždy je tam nejaký krátky text a dieťa si tam takisto môže posúvať teda ten obrázok, to zvieratko. Takže tu je napríklad kráva, sliepočka, prasa a kôň. Ja som sa hlavne snažila, aby malého bavili knižky a snažila som sa ho nejako zaujať aj takýmto spôsobom, že tie knižky mohol posúvať, vydávali nejaké zvuky a proste neboli to iba klasické knižky s dlhým textom, ale práve boli týmto pre dieťa zaujímavé aj to veľkosťou, napríklad ako som vám ukázala v rámci tých maličkých knižiek, poprípade ešte vám ukážem aj knižku, ktorá má napríklad pucle a tak podobne. Čiže naozaj to dieťa, keď som si tak zisťovala, tak ten text začína vnímať až okolo 3 rokov, že si uvedomí, že tá knižka má nejaký príbeh, ale je fajn podľa mňa zaujať ho knihami už aj v tom menšom veku, práve preto spomínam tie knižky od úplného narodenia. Aby dieťa vedelo, že teda kniha existuje, že si k nej sadneme, že je tam nejaký príbeh, že si ju môžeme prečítať a práve aj vďaka tomu, že teda môže ono sa zapojiť do toho čítania aj takýmto spôsobom posúvania a stlačania, tak podobne si myslím, že tie knižky ho zaujímujú oveľa viac. Ideme teda na ďalšiu kategóriu, ktorú vám chcem ukázať. Ďalšia kategória, ktorú vám chcem ukázať, teda knižky z tejto kategórie, sú zvukové knižky. Teraz som sa na to pozrela, že na tej knihe je napísané, že až od 18 mesiacov, ale myslím si, že my sme tak po nejakom roku sa k týmto knižkám už dostali. A prvá knižka, ktorú chcem ukázať, je moja zvuková knižka Dopravné prostriedky, kde dieťa si môže teda postlačať tieto tlačítka a ono tu následne vydá teda zvuk, napríklad teda takto auto, traktor, bicykel, vrtuľník, loď. A podobná knižka je aj Mláďata, kde si dieťa mohlo teda pozrieť zvieratka, základné pes, mačka, to bolo kurčiatko, kôň, koza a takisto vydávali zvuk. Tieto dve knižky máme prekvapivo z obchodu Lidl a oni majú veľmi pekné knižky a aj hračky, drevené hračky pre deti, takže za mňa určite odporúčam. A ďalšia zvuková knižka, hovoriaca knižka, túto sme podedili, nekúpili sme ju. To som nechcela stlačiť, ale my sme teda podedili, takisto so zvieratkami, s tým, že dieťa si potom tu na boku môže stlačať zvieratka. A zároveň vy mu viete nejaký ten text prečítať, kým si ono stlača a skúša teda rôzne zvuky zvierat. Ako som spomínala, je fajn, keď dieťa zaujmete a zaujmete ho určite aj tým, keď si všimnete, že ktoré veci alebo ktoré hračky má dieťa rado. Môj syn v určitom veku, myslím si, že tak asi okolo roka, alebo asi aj skôr, ale proste začal mať rád psov. Kdekoľvek, kde sme šli, bol len havo, hav, hav, ha, ha, kým ešte nevedel rozprávať tak riadne, havo. A proste stále ho to zaujalo, vždy, keď sme išli po ulici, dobre, že neutekal za tým psom, už keď teda vedel aj chodiť. A fakt sa mu veľmi psíky páčili. No a raz, keď sme išli ku kamoške na návštevu, tak ona nám vlastne dala knižku Moje milované šteniatko, ktoré teda bolo o psíkoch. A bolo tam zaujímavé, bola táto knižka zaujímavá práve tým, že on sa takto vedel odkrývať, teda tieto zvieratka. Takisto ako to posúvanie ho to veľmi zaujalo. A táto knižka sa mu veľmi páčila tým, že teda v tomto veku mal tie psíky veľmi rád. Takže za mňa nemusí to byť samozrejme konkrétne šteniatko alebo mačička, ale môže to byť čokoľvek iné, čo vaše dieťa baví.
Deťom sa to obdobie, keď majú niečo radi a sú tým tak trošku posadnutí, veľmi rýchlo a často mení. A keďže som spomínala, že syn mal veľmi rád psíkov, tak neskôr sme sa dostali k tomu, že mám veľmi rád dopravné prostriedky a toho teda ešte stále drží. Takže opäť, aby som ho nejako vedela zaujať, aj teda prostredníctvom knížiek, nielen tým, že som mu kúpila napríklad lietadlo alebo nejaké autíčko, tak sme určite išli aj do knížiek. A to by som chcela ukázať knižku Vozidla, ktorá je ako Leporello, ktoré si môžete takto popozerať. Dieťa tu teda hovorí, že ukáž bager, ukáž auto a podobne. Z druhej strany má dieťa dokonca také zrkadlo a to je taká otázka, že čo to je. Čiže si vie teda pozrieť aj samo seba. Následne tu sú všetky tie dopravné prostriedky pokope a môžete sa opäť zahrať na tú hru, že ukáž sanitku, ukáž bager, prípadne keď už dieťa rozpráva, tak aby vám teda povedalo, čo je toto a čo je toto. Takže toto je prvá knižka, ktorú sme mali s témou dopravných prostriedkov. Druhá knižka je takýto kufrík. Z tejto edície, inak týchto mojich obrázkových knížiek sú rôzne. My máme ešte aj farmu, ale tu som takisto nechala pri mamine. A raz som kupovala jednému chlapčekovi mojich, myslím, že prvých 100 slov, tak je to takýmto kufríkom. A mali si to veľmi rád, bral tak do ručičky a išiel s tým niekam na prechádzku. Chcem vám ukázať túto knižku, moja obrázková knižka Všetko, čo jazdí, kde sú takisto zobrazené rôzne dopravné prostriedky. A ja sa musím priznať, že keď sme túto knižku čítali, tak pri niektorých dopravných prostriedkoch som zostala taká, nie že v šoku, ale moja slovná zásoba proste neobsahovala takéto dopravné prostriedky, takže ja si myslím, že tieto knižky sú také vzdelávacie určite aj pre rodičov. Ďalšia knižka, ktorá je na tému dopravných prostriedkov, je Kúzelné čítanie od Alby. Doprava, túto knižku som vám už ukazovala na Vianoce, keď ju teda dostal. Bol to teda vianočný darček, my sme to pero už predtým mali, čiže ku knižke vždy teda treba teda zakúpiť to pero. A táto knižka je perfektná, pretože v podstate dieťa na nej vie teda zistiť aj tie názvy, vie ale si vypočuť aj zvuky a keď je už staršie, tak sú tam rôzne kvízy na tému dopravných prostriedkov. Táto knižka dokonca veľmi bavila aj môjho priateľa, ale poviem vám, že keď som prvýkrát videla, že rodičia zvyknú kupovať tieto knižky, keď som ich veľmi prvýkrát videla, tak som si tak hovorila, že to prečo im kupujú takú knižku, kde si to dieťa má perom klikať na knižku. Viete, tak ja keď budem mať dieťa, tak ja mu predsa knižky budem čítať. Ale, no, keď nemáte deti, tak si myslíte jedno, ale keď tie deti máte, tak urobíte druhé. Takže naozaj musím povedať, že toto bolo pre mňa jedno z najväčších prekvapení, čo sa týka nejakých takýchto predstav o tom, keď budem mať dieťa, pretože tieto knihy sú super. Fakt, ako bavia nás dospelých, bavia aj dieťa a hlavne, čo je super, tak ho veľmi zabavia, aj keď niekde cestujeme, že ideme trošku dlhšie, tak keď máme toto pero so sebou, tak on si to tak pekne šťuká, pozerá a veľmi sa mu to páči. Takže toto boli také knižky na jeho veľmi obľúbenú tému dopravné prostriedky. Ešte keď som spomínala tú Albi knižku, tak tie knižky sú rôzne, na rôzne témy. Ja by som ho chcela do budúcna kúpiť moja prvá angličtina, ale tam napríklad aj telo, to už má napríklad Oliverková sesternica, teda je to aj pre väčšie deti. A my sme ako prvú kúpili knihu Rozmotaj si jazyček, ktorá, ale keď som tak časom pozerala aj teda od 3 rokov, tak ona ho až tak veľmi nebavila. Ako bavilo ho to, že mal to pero, ale až tak ho nezaujala ako tá knižka doprava, ale chcela som mu ju ukázať, pretože samozrejme sem tam si ešte prečítame aj túto knižku Rozmotaj si jazyček. Teraz by som vám ukázala moje najobľúbenejšie knižky, pretože mne sa najviac páčia knihy, ktoré sú kvázi ako keby ako encyklopédia. A to sú práve tieto knižky, ktoré vám teraz ukážem. Sú rozdielne v tom, že tu v tejto knižke sú teda kreslené obrázky, v tejto sú reálne, skutočné fotky, alebo teda obrázky rôznych zvierat a vecí. Ale ja si myslím, že je fajn mať takéto knižky najmä v období, keď dieťa začína rozprávať, alebo keď sa chcete dostať do toho bodu, že vy poviete ukáž toto, tak tieto knižky sú na to úplne že najlepšie. Ja vám teda ukážem túto prvú obrázkovú knihu Slova, v ktorej si dieťa môže teda pozrieť rôzne obrázky na rôzne témy, napríklad oblečenie a topánky, u nás doma, jedla a nápoje, zvieratá, čas na hranie a samozrejme naša obľúbená doprava. Tu si pozeráme fakt, že najradšej.
A v tejto druhej veľkej knižke je to podobné, s tým, že teda sú tam pridané ďalšie kategórie, ktoré si viete pozrieť. A samozrejme, takisto sú tam aj dopravné prostriedky, ale stále čím starší a starší si v tejto knižke pozeráme veci, ktoré ho zaujímajú. Takže za mňa toto je úplne perfektný tip aj na darček, ak náhodou teda ešte nemáte deti, budete mať deti, alebo idete na nejakú rodinu, alebo teda proste oslavu nejakých kamarátov, ktoré majú malé bábätko do takého jedného roka, tak toto určite, aj tie albi knižky, ale aj toto je podľa mňa super darček, pretože je to knižka taká väčšia a naozaj, že to dieťa zaujme na dlhšie obdobie. Pomaly sa dostávame ku koncu tohto videa a na záver by som vám chcela ukázať knižky, ktoré má malý teraz najradšej. A začala by som knižkami s názvom Kúbko. Tieto dve. Musím povedať, že tieto knižky majú podľa mňa asi najlepší marketing, aký knižka môže mať. Pretože na mňa tieto knižky vyskakovali fakt, že z každého rohu. Až som sa teda dala tak trošku zlomiť a Kúbka som teda kúpila. Najprv sa mi nepáčila, pretože sú v nej také iné kresby, na aké sme zvyknutí v knihách a malého ani veľmi nebavila, tak som si tak hovorila, že no takto som asi urobila chybu. Ale potom, keď som ju asi po nejakom mesiaci dvoch vytiahla, tak ho veľmi zaujala, sám dokonca teraz ide na poličku a proste si ju zoberie a chce čítať Kúbka a keď mu čítam ten text, tak on už sám vie tie zvuky napodobňovať. Čiže prvá knižka, ktorú sme mali, bola Kúbko sa učí rozprávať a v nej sa teda naozaj naučil a zdokonalil v rôznych zvukoch, nielen zvukov zvieratiek, ale proste čohokoľvek, ako robí auto a tak podobne, tak v tom sme sa zdokonalovali a fakt, keď som mu to čítala, tak on už ten text niekedy prebiehal. A potom druhú knižku, ktorú som mu kúpila v tejto edície, je Kúbko hovorí prvé slova, kde už je ten text trošku taký zložitejší, ale čo sa mi na tom ešte páči je to, že potom vždy na tej strane je zobrazená, teda sú zobrazené tie veci, o ktorých je ten text, takže si to viete aj takto popozerať. Je to stále na tú tému tej jednej rodiny, takže už vlastne aj tých členov domácnosti malý pozná. Budem sa opakovať, ale keď chcete dieťa zaujať, tak musíte ho zaujať aj knižkami, ktoré ho nutia k nejakej aktivite. A to sú práve tieto dve knižky, ktoré držím v rukách. Z tejto edície, respektíve od týchto spisovateľov, autorov, sú ešte ďalšie asi 4, myslím si, že knižky. Ja vám ich tam potom dám do toho popisku. A prvú knižku, ktorú sme kúpili, ktorú dostal asi na Mikuláša sa mi zdá, je knižka o malom tučňakovi s názvom Pridulsima. V tejto knižke dieťa číta príbeh o malom tučňakovi a je to zaujímavé kvôli tomu, že vždy, keď prečítate ten text, tak následne je tam nejaká tá aktivita, ktorú dieťa musí urobiť. Napríklad, pošúchaj silno vajíčko, aby mu bolo pekne teplúčko. A dieťa to vajíčko musí teda rukou posúvať, až potom sa dostanete na ďalšiu stranu. A toto malý už dopredu vedel, už proste len som, ani začala som čítať text, ale už sa tak naučil, že automaticky to zopakoval. A vždy sa na tú knižku tešila. Keď som povedala, že si ideme prečítať tučňaka, tak už letel do izby, že ju teda ide zobrať. Ďalšia knižka z tejto edície Spinkaj malý Ježko. Je to na podobný systém, len s tým, že teda knižka je o Ježkovi a takisto vlastne Ježka ukladáte na spánok v tomto prípade a mala by to byť knižka určená, teda keď ide spinkať a takisto dieťa musí v nej teda vyvíjať nejakú aktivitu. Mne sa veľmi páčia aj knižky z edície Terka a Kúbko. Sú to knižky, ktoré dieťa pripravujú na rôzne udalosti, ktoré ho čakajú v jeho živote. Napríklad idú k zubárovi, idú k lekárovi, na prázdniny, k starkým, do škôlky a tak podobne. Prvú knižku, ktorú sme my kúpili z tejto edície Kúbko, je knižka Kúbko si zvyká na nočník. A keď sme nedávno teda riešili tému nočníka, tak myslím si, že aj týmto spôsobom bolo zaujímavé malému ukázať teda, ako to funguje, čo všetko teda Kúbko prežíval a ako sa on učil na nočník a ako sa zdal teda plienok. Takže za mňa super tip. A tu vlastne ešte mám aj teda obrázky, aké knižky sú, tak napríklad v tej sérii Kúbko je Kúbko hrá futbal, Kúbko ide do škôlky, teší sa na Vianoce, stavia pirátsku loď, objavuje jar, upratuje, kýve sa mu zub, policajti, požiarníci a tak podobne. Takže za mňa určite perfektný tip pre dievčatá teda je séria Terka.
Keďže sa bavíme o knihách, nesmiem určite vynechať ani rozprávky. A teraz by som chcela ukázať dve knižky, ktoré som malému čítala. Rozprávkové čítanie o zvieratkách sú príbehy, také tie klasické, ktoré si pamätáme aj my z nášho detstva. O kocúrovi v čižmách, napríklad o červenej čiapočke, tri prasiatka a tak podobne. A ďalšou knižkou, mojou najobľúbenejšou knižkou z detstva sú rozprávky o psíčkovi a mačičke. Túto knižku som si teda musela kúpiť, pretože ja keď som bola malá, tak mi ju mamina požičovala v knižnici, takže som ju doma nemala a som veľmi rada, že sa tá knižka ešte teda dá kúpiť. A pamätám si ešte aj knižku Danka a Janka, že tá bola takisto moja najobľúbenejšia. A toto je určite aj moje odporúčanie a teda to, ako aj ja chcem naučiť syna ku knižkám, že ho budem určite brávať aj do mestskej knižnice, aby mal ten výber oveľa väčší, ako máme my doma, aj keď si myslím, že tých kníh máme dosť, ale keď už bude vedieť aj sám čítať, tak to bude určite ešte lepšie. A sľubujem toto, že je naozaj skoro koniec tohto videa. Ja vám už chcem len ukázať posledné knižky, ktoré síce nesú názov kniha, ale nie sú to tak úplne knižky. Chvíľočku počkajte. Takže, to sú teda knižky, ktoré nesú názov kniha, ale nie sú to typickou knižkou. Túto knižku sme podedili, je to rozprávka z pucle. Malého veľmi zaujímajú pucle, veľmi rady skladá. Aj keď nevie ešte úplne, že ktorý dielik kam ide, ja mu s tým samozrejme pomôžem, ale veľmi ho ten proces baví a zaujíma. Takže táto knižka nám padla vhod, pretože vždy môžete takto tie dieliky vybrať. Ja mu zatiaľ čítam text a on si zatiaľ skladá teda pucle. Ďalšiu knižku, ktorú som vám už si ukazovala v nejakom z tých vianočných videí, je Quiet Book, ktorú dostal teda na Vianoce od mojej kamošky. Je to super kniha, ktorá síce nie je teda určená na nejaké čítanie, ale nesie teda názov knižka. A preto som vám ju tu chcela ukázať, pretože tak nejako si to dieťa môže aj takýmto spôsobom čítať knižky a máte tú šancu vy vytvoriť nejaký vlastný príbeh tejto knihe. A ďalšia kniha, ktorá teda tiež nie je úplne typickou knihou, je magnetická knižka, ktorú keď dostal na Vianoce, tak som si hovorila, že no tak fúha, toto ešte asi pre ňoho nebude. Ale samozrejme, že to pre ňoho bolo, keďže je to takisto nejakým spôsobom pucle, kde teda dieťa môže skladať zvieratka a zároveň takisto vy tam viete vytvoriť nejaký príbeh a nejakú rozprávku. Teraz sme sa už naozaj dostali ku koncu tohto videa. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si ho pozreli. Dúfam, že sa vám páčilo. Budem veľmi rada, ak mi napíšete do komentára aj knihu, ktorú máte vy veľmi radi, ktorú radi čítate s vašimi deťmi, poprípade keď ste boli vy maličky, že akú knižku ste vyčítali najradšej. Ja dúfam, že teda sa vám toto video páčilo a uvidíme sa určite pri nejakom ďalšom videu, ktorom by som vám rada ukázala aj tipy na knihy pre dospelých. Ďakujem ešte raz a prajem vám krásny deň. Ahojte.